Život na maximum. Inšpiratívne myšlienky, ktoré ťa privedú k sebe. Keď si predstavíte akúkoľvek stavbu domu, čím by ste asi začali? Strechou? Oknami? Alebo základami? Asi tými základmi, predpokladám. Ale aké by tie základy mali byť? Čo by mali obsahovať? Z čoho by mali pozostávať tak, aby udržali celý ten dom, celú budovu? A možno ste to dokonca videli, keď sa stávali nejaké výškové budovy vo vašom okolí, že dokonca tie základy išli hlboko, hlboko do zeme. Na čo je to vlastne dobré? Ako to funguje? A možno si teraz kladiete otázku, ako súvisí statika nejakého domu s podcastom Život na maximum. Súvisí tak, že práve v dnešnom dieli budeme hovoriť o 4 pilieroch šťastného života. Keď chceme hovoriť o pilieroch života, je to niečo ako piliere, nohy nejakého domu. Niečoho, čo má pevné základy a neotrasie to žiadna výchrica, žiadna búrka. A prečo hovoríme o 4? Pretože ak by dočasne aj niektorý z nich nefungoval, je veľmi vysoká pravdepodobnosť, že aspoň jeden z vašich pilierov v živote fungovať bude. A tým pádom sa udržíte nad hladinou a tie ostatné môžete krok za krokom postupne stavať. Možno sa pýtate, že ako to môžem vedieť, a je to veľmi jednoduché. Sám som si takúto situáciu vo svojom živote zažil. Bolo to pred mnohými rokmi, viac ako 10. Kedy som naozaj nevedel, čo bude zajtra. Keby sa ma niekto spýtal, kde sa vidím o rok, tak by som mu odpovedať nevedel. No vedel som odpovedať aspoň na to, čo budem robiť dnes. A dnes si pôjdem zabehať. Dnes si pôjdem zašportovať a potom pôjdem do práce. Ale tam ma v tom čase vôbec nebavila. A o tom, ako si vybudovať 4 piliere vlastného života a ako sa o ne starať a ktoré to vlastne sú, budeme hovoriť v dnešnom dieli podcastu Život na maximum s Dankou Rau a nachádzame sa priamo počas nahrávania v Pantarej v Auparku. Ďakujem krásne za perfektný úvod Jirgušovi Holécimu. A dnešný diel 4 piliere šťastného života a nás, verím tomu, že príjmejú k uvedomeniam, čo sú tie pre nás a 4 najpodstatnejšie veci v našich životoch. Tak poďme na to. Mohli by sme položiť otázku, že čo je pre teba ako človeka v živote dôležité. A ja si pamätám, že potom, ako som prekonal obdobie, ktoré som spomínal, a bolo to niekde okolo roku 2012-2013, čiže pred tými 10 rokmi, 11, tak som si dokonca postavil takú pyramídu svojho vlastného života, kde som práve tie 4 piliere mal nejak pomenované a na základe toho som si to postavil a viem, že tá vrchná kocečka tej pyramídy, alebo obdĺžniček tej pyramídy bolo, že cieľom života je byť šťastný. A to všetko ostatné vlastne smerovalo a podporovalo môj život k tomu. A zároveň ale dodám jedným dýchom to, čo vždy dodávam pri tomto, že to nie je jeden moment, kedy sa to tak má udiať, ale že to je každý jeden deň, ktorý tak môžem prežiť. No ale aby som teda odpovedal na tú tvoju otázku, že aké to sú tie 4, tak poďme si ich možno pomenovať a možno začneme takým tým najelementárnejším. A ja by som sa spýtal tu divákov v Auparku, v Pantarej, ale aj našich poslucháčov, ktorí počúvajú náš podcast a vy si odpovedajte sami pre seba, vy môžete aj tu nahlas. A ja mám takú možno záľudnú otázku trochu, že máte radi prekvapenia? Áno. A všetci ľudia, a predpokladám, že ste tak spravili takmer všetci aj tí, ktorí nás iba počúvate, tvrdíte, že máte radi prekvapenia. A ja vám teraz možno naruším toto vaše tvrdenie a túto vašu pravdu.
naozaj máte radi všetky prekvapenia, ktoré vám život prináša? A zrazu je tá odpoveď úplne iná. Len som trošku, a naozaj ešte som ani nemenoval niektoré ani som nemenoval niektoré prekvapenia, ktoré vám život už priniesol a tie radi nemáme. A z toho ale vyplýva ten prvý pilier. My síce tvrdíme, že áno, chceme prekvapenia, ale my chceme len tie prekvapenia, ktoré sa nám páčia. Ja si chcem rozbalovať vianočné darčeky, kde na 90% tuším, čo tam asi tak bude. Ja chcem prekvapenie zažiť na dovolenke, keď viem, aký hotel som si vybral. Ja viem, aké šaty mi sadnú, keď som si ich už pozeral na internete, alebo teda mne šaty úplne nie, ale nejaké iné oblečenie, aby sme veci uviedli na pravú mieru. Ale to, k čomu smerujem, je, že ten úplne najzákladnejší pilier v našom živote je istota. To, čo my potrebujeme pre náš pokojný život, je istota. A áno, môžeme ísť aj do tvrdenia, že jedinou istotou v živote je zmena, pokiaľ sa s tým naučíme fungovať, pokiaľ sme adaptilní na zmeny vo svojom živote, či už je to nejaké externé, alebo že my sami si tie zmeny navodzujeme, OK, už aj to je nejakým spôsobom naučené, ale zároveň je to istota toho, že viem zvládať aj nečakané situácie. Ale naozaj slovo istota, alebo ten pocit bezpečia, ktorý my pre svoj život chceme mať, je to úplne, ale že úplne najzákladnejšou súčasťou alebo tou pilierom šťastného života. Presne tak. Istota, alebo to slovičko bezpečie, naozaj je a ja si dovolím povedať, že možno, že ešte viac pre mužov ako pre ženy v súčasnej spoločnosti veľmi dôležité, a že to majú ako vysoko postavenú hodnotu v živote. Zabezpečiť rodinu, dať istotu svojim deťom. A že je to taká tá groch chlapskejšia, akože aj ženy to majú, len iným spôsobom si naplňajú tú istotu a bezpečie. A tu by som možno dala ešte toto do zreteľa, že aj pre ženy, aj pre mužov, aj pre rôzne typy ľudí je to dôležitá vec, ale pritom si ju môžu naplňať rôznymi spôsobmi. A to je extrémne dôležité spoznať, že chlap môže mať, že preňho bezpečie pre rodinu je zabezpečiť z hľadiska financií, zabezpečiť z hľadiska bývania, tie základné istoty tam dodať. A žena napríklad môže mať bezpečie definované formou, že si ho naplňa to, že ten manžel je pri nej doma, treba večer, že si k nej sadne. Alebo formou bezpečia, že ju slovne ubezpečuje o niektorých veciach v rodine a tak ďalej. Čiže v našich mapách naozaj častokrát v ľudských životoch je to, že bezpečie a istotu častokrát máme vysoko ako hodnotu, len pozor na to, aj keď si v partnerstve poviete, že pre mňa je tá istota dôležitá, a bezpečie, tak poprvé, aby človek na tom nelipol, že to, čo si povedal, že jediná istota v živote je zmena. Čiže naozaj, aby tam človek tam dával tú voľnosť tomu celému priebehu, že v poriadku, keď sa veci dejú, mám rád istotu, ale keď sa veci dejú, že viem kreovať nejakým spôsobom, že ma to nezafixuje v tom probléme, ale hľadám to riešenie. A druhá vec je naozaj chápať ten spôsob, že ja si to naplňam, to slovičko, alebo tú hodnotu, bezpečie, istota, iným spôsobom ako ty. Tak. Čo je ďalším takým pilierom v našom živote? Ďalším pilierom je cítiť sa významný. Cítiť sa významný, cítiť sa ocenený, cítiť sa dostatočne dobrý. A ono to máme v podstate od detstva, keď sa narodíte a teraz máte tam tých bohov dvoch rodičov, a snažíte sa im dokázať stále, že ste šikovní, že už zvládnete veci, už sa zvládnete napapať lyžičkou, už zvládnete postaviť kocku. A tam je také, že sa učíme vnímať to oceňovanie od druhých. Ešte nebude aj v súvislosti s tým predchádzajúcim dielom, keď si vypočujete tie rôzne metaprogramy, keď ste externý typ človeka, tak tam v tej predchádzajúcej epizóde to vysvetľujeme, tak je pre vás to úplne kľúčové, že sa naučíte, že
tú svoju významnosť, tú vlastnú hodnotu a to všetko si získavate na základe tých druhých názorov. Čiže najprv v detstve od rodičov a potom už v dospelosti od okolia nejakým spôsobom. A na základe toho si určujete aj ten zmysel svojho vlastného života. Hej, že ono to je také krásne prepojené, ale to cítiť sa významný, cítiť sa... Užitočný, áno. Možno, že to je nejakým... A ono to súvisí zase s históriou, hej? Že v rámci, keď bolo kmeň, kedy sme boli ako, kmene a jednoducho každý tam mal nejakú úlohu, hej? Nebol niekto, kto by sa tam len tak povaloval. Proste niekto mal úlohu, že bol významný to, že zakladal oheň, ďalší boli lovci, ďalšie ženy boli zberačky, každý to mali rozdelené. Každý sa v tom kmeni cítil užitočný nejakým spôsobom. A my ľudia chceme byť, máme tú potrebu byť v rámci tej skupiny a nechceme byť vylúčení. Potrebujeme tam cítiť tú významnosť, že aj náš život vlastne má zmysel, že niečo tu pre túto spoločnosť, kde žijeme, tak sme nejakým prínosom. A toto je takým kľúčom, že každý si potrebujeme nájsť ten vlastný zmysel života, prečo sme tu, prečo ten význam vlastný. Počúvate Život na maximum. Inšpiratívne myšlienky, ktoré ťa privedú k sebe. Je dôležité a užitočné poznať svoje prečo? Je to extrémne dôležité. A keď čo mi to prinesie? Prinesie to také veľké nadšenie do života, že nech vám príde akákoľvek potom prekážka, akákoľvek situácia, tak keď máte to veľké prečo, keď máte ten zmysel toho naplnenia a jednoducho viete, že viete, tak jednoducho tie prekažky s ľahkosťou zvládnete. To prečo vám tam proste dá oveľa väčšie možnosti, oveľa viac vidíte, ako keby na tej trase, po tej ceste, čo idete. A tým pádom, keď vám príde tam niečo do cesty, tak zahľadíte sa, zvedomíte si znova to, prečo ste na tomto svete, aký máte zmysel života, čo vám dáva tú radosť. Je to také ako keby vysvetlenie, alebo také, že motivácia konať svoje poslanie? Áno, asi áno. Asi áno, tak to by sa to dalo pekne definovať, že to nejaké prečo vám dáva tú energiu, tú vášeň, tú iskru. A ono to má aj neurologicky normálne opodstatnenie, lebo keď máte tam tú vášeň, keď tam máte tú iskru, tak sa vám proste odpaluje dekel takzvané a spájajú sa vám oveľa viac neurodráh, nové neurodrahy sa vám tam prepájajú a tak ďalej. Takže má to svoje prečo, je to ten fuel, to palivo, s ktorým to lepšie, s ľahkosťou všetko vlastne zvládate. OK, že zrazu prekažky sú menšie, lebo ja mám väčší motiv. Tak. OK. A čo je ďalším takým pilierom šťastného života? Čo je pre teba ďalším pilierom? Čo pre mňa, ale pre poznámky. Čo máme ďalší bod? Láska a prepojenie. Ako to máš ty s týmto modom? Ja to mám vysporiadané. To mi je jasné, ale... A vnímam to, že áno, takoutou zase... Keby sme to išli vetviť, tak nájdeme mnoho vysvetlení a tých dôvodov, že prečo to tak je. Ale tým najzákladnejším v tomto je, že potreba byť milovaný. To má vlastne každý z nás a naozaj v tom prvom momente sú to rodičia, potom prichádzajú nejakí kamaráti, nejaká partia, potom prichádza prvá partnerka, prípadne teda prvý partner u žien. A tam sa vytvára ako keby na jednej strane tá sebahodnota, toho, že áno, som dosť dobrý, že cítim sa byť milovaný. A zároveň je to niečo, čo vlastne, poviem to tak, že istým spôsobom je návykové a človek to chce vo svojom živote. A my sa neskôr v podcaste dostaneme, ako sa vlastne vysporiadavať s týmito vecami, aby som nebol a nevytváral si závislosti sám svoje psychicky na iných ľuďoch, že o tom budeme hovoriť malinko neskôr, ale pri tejto téme je to vyslovene niečo, čo mi napadlo, že začať od seba, začať cítiť tú lásku sám k sebe a tým pádom som absolútne následne schopný tú lásku aj dávať ďalej, ale zároveň ju aj príjmať a takú, aká je. Ono celkovo
láska a človek je tvor spoločenský. To je celá pointa. Naozaj sme zvyknutí, tak ako som spomínala pred chvíľkou, žili sme v kmeňoch, čiže jednoducho to prehistoricky máme v sebe, že sme spoločenskí. To znamená, pre nás je veľmi extrémne dôležité vzťahy. Vzťahy celkovo, keď to dám, že láska a vzťahy. A celkovo blízkosť ľudí okolo nás, ktorých si vlastne vytvárame to okolie svoje. A je taký krásny metafora, príbeh, keď sa, asi určite poznáte Tonyho Robbinsa, najväčšieho, alebo jedného z najväčších svetových motivátorov. Najväčší určite. No, najvyšší, cez 2 metre. Kto ho videl naživo, tak naozaj on je obrovský, obrovský velikán. A nie len hlavou, ale aj postavou. A keď sa on pýtal najbohatšieho Kanaďania, že čo je tým kľúčom celého toho jeho fungovania a úspechu v jeho biznise, tak povedal mu jednu vetu jedinú, ktorú si pamätá doteraz, a to je, že blízkosť je sila. A tam krásne potom vysvetľoval to Anthony Robbins, že blízkosť v rodine je tá sila. Blízkosť v podnikaní je tá sila, ktorá hýbe tým biznisom. To znamená, ľudia, ktorými sa obklopíš aj v tom biznise, tak sú tým kľúčom častokrát, aby si mohol zrealizovať svoje sny. Pretože ty môžeš byť geniálny v niečom, môžeš mať obrovské vedomosti, môžeš mať obrovské skúsenosti. A keď sa ešte k tomu obklopíš ľuďmi, v dobrom slova zmysle obklopíš ľuďmi, ktorí majú možno financie alebo majú tie možnosti, skúsenosti, ktoré tebe následne vedia zrealizovať to, čo vlastne sa vedia ako keby doplniť. Čiže tá blízkosť ľudí je veľmi dôležitá. A krásne on radil s tým, že dobre, ale ako sa obklopiť tými ľuďmi, ktorí mi môžu pomôcť realizovať tie sny. A to je to, že začať im tú blízkosť dávať formou, začnem im odozdávať vlastnú hodnotu, začnem im ja pomáhať v ich veciach a tým pádom tá blízkosť sa tam vytvorí. Takže naozaj tá kľúčová veta, blízkosť je sila, mne osobne veľmi, veľmi dala, že či už v rodine, alebo v spoločnosti, alebo v biznise. Dobre, čo je tým 4. pilierom? 4. pilierom je rast. Neustály rast, neustále napredovanie a neustále sa posúvanie. Na to, aby ste mali iskričky v očiach aj v akomkoľvek veku, tak neustále mať tam to niečo, čo vás ešte čaká, čo vás ešte naplňa. Ja viem, že toto je tvoje možno jeden z tých obľúbených pilierov, pretože Jergy s tým, že chodievame na rôzne spoločné aktivity v rámci Diamond klubu, tak je ten, ktorý, keď robíme nejakú akúkoľvek krkolomnosť, tak ideš medzi prvými. A práve vďaka tomu, že máš tam, že potrebu toho rastu, že OK, ideš mimo tú komfortnú zónu. Áno, akože ja som si, a to bolo vlastne aj pri slovách, ktoré už sme pred chvíľou alebo nedávno hovorili, že ja som si vlastne z tej hranice komfortnej zóny, keď sme sa rozprávali o tej zmene, hej, a to, že ľudia majú radi prekvapenia a tak ďalej, tak ja som si v určitom období svojho života naozaj cieľene každý jeden mesiac dával nejaké veci, kedy som prekračoval tú komfortnú zónu, lebo náš mozog zase na opačnej strane miluje rutiny. Čiže ja som si z prekračovania komfortnej zóny spravil rutinu a tým pádom, keď mi aj prichádza do života nejaká situácia, ktorú nie úplne očakávam, alebo nie úplne sa mi môže páčiť, ale príde, tak môj mozog je pripravený nachádzať to riešenie okamžite. Hej? Že takýmto spôsobom som si to teda vybudoval. A áno, ono to potom už vznikne také, že raz, dvakrát som išiel cieľene prvý a potom už to bolo také, že Jergy nám to ukáže, poď ty prvý a už to potom išlo. A ja v tomto som taký, keď hovoríme o raste ako takom, a mimochodom bol to jeden z tých nových pilierov v tom období v minulosti, ktorý ja som vtedy objavil a od toho momentu ho mám naozaj ako veľmi silný pilier svojho života.
A ja tvrdím, a dokonca som mal aj takú šálku raz, som od niekoho dostal, že život je ako jazda na bicykli, nedá sa stať. Že buď teda šlapete a napredujete, alebo prestanete šlapať a spadnete, prípadne dole kopcom sa trochu zväzete, ale potom aj tak spadnete, ak nešlapete. A toto je niečo, čo mňa naozaj na tom raste fascinuje a vždy sa dá ísť ďalej, vždy sa dá naučiť niečo nové. Môžem si 3-krát ísť na ten istý tréning a vždy ho môžem inak uchopiť, inak pochopiť, iné veci mi napadnú, pretože ja už som iný vo vývoji. Nie je to, že 3-krát v tom istom týždni idem na ten istý tréning, ale s odstupom rokov, napríklad ja idem 3-krát absolvovať taký celkom zásadný tréning jeden tento rok a ja sa na ňo veľmi teším, lebo možno tam budú už iné aktivity tento rok, tým, že ho viacerí opakujeme, ale tým, že ho idem 3-krát v podstate počas 3 rokov. tak, čo teda není úplne štandardom, tak ja aj tak viem, že tam objavím niečo nové zase, niečo ďalšie, že sa v určitých veciach si uvedomím, zvedomím a tak ďalej. A mňa to fascinuje. A ty si hovoril o slove vášeň, a pred malou chvíľou a pre mňa je toto vášeň absolútne, že jednak to získavať sám pre seba a pre svoju rodinu, lebo tým, koho vytváram zo seba, tak vlastne takým chodím domov a ja vnímam, že to prepojenie s našou dcerou v tomto je extrémne silné. Nám sa stala taká situácia, že keď som práve prišiel prvýkrát z tohto tréningu výnimočného, ona mala vtedy 3/4 roka a ona ma zbadala, sa rozplakala. Ja som si lahol na zem, ona prišla ku mne, tak sa na mňa nejak zvalila a okamžite prestala a až do večera, kým sme nešli spať, tak ona stále za mnou. Keď ja som sa pohol do izby vybavovať kufor, tak ona išla za mnou a preto teda ja verím, že máme istým spôsobom to prepojenie, že to, čo ja získam a ja si musím istým spôsobom odšlapať, odtrénovať, tak jej v zásade dávam. A k tej vášni už iba jednu vec a už nechám ti priestor. Poď. Tak trochu som sa rozbehol. No, tak, si sa rozvášnil. Sa mi stáva občas. Že vlastne tá vášeň a teraz je jedno, či je to v živote, v biznise, vo vzťahoch, čomkoľvek, nám otvára nové príležitosti a nové možnosti. Keď sa sám seba nadchnem pre nejaký projekt, pre nejakú vec, o mnoho ľahšie získavam na to spolupracovníkov, investora, zákazníkov, klientov, ako keď to proste budem robiť rezignovania. Nestretol som asi úspešného podnikateľa, ktorý by bol rezignovaný. Že naozaj, že každý úspešný človek má proste pre niečo vášeň. Niekto má pre čítanie kníh a dostal sa do Guinnessovej knihy, lebo ich prečítal najviac na svete. A to už by som fakt vedel hodinu teraz ísť, lebo to mi otvára ďalšiu vec, že vlastne kniha je pre mňa niečo, čo mi dáva spätnú väzbu o tom, že nikdy neprídem na koniec rozvoja. Že vždy sa dá rásť, pretože vždy bude ďalšia kniha, ktorú som ešte neprečítal, minimálne jedna, a tým pádom, že tá cesta je nekonečná a tým pádom môj celý život vie byť naplnený tým, že sa posúvam, učím sa a mám preto vášeň. Ono je to taká múdra myšlienka. Jak je to, že jediná myšlienka v jedinej knihe ti môže zmeniť život, ale nikdy nevieš, ktorá kniha to je. Toto. Takže tým pádom tá vášeň pre čítanie a že za každým tam nájdeme nejakú myšlienku, tak je to obohacujúce. A vášeň je krásne aplikovateľná aj do biznisu. Keď máte akýkoľvek nový nápad, tak najprv, predtým, než budete riešiť, ako ho zrealizovať, čo tam mám urobiť, proste ako. Väčšina ľudí sa hneď dá do toho, že ako mám zrealizovať toto, čo mi teraz napalo, hej. Ide do tých hľadania možností, ako to má zrealizovať. Ale pokiaľ vy si predtým, dobre, máte nejaký nápad, hej, presne si ho rozklúčujete, máte ten cieľ, že viete, že čo, ale medzikrok si tam naozaj dá tú vášeň, to, že sa preňho tak nadchnete, že vám ustrelí dekel v takomto pozitívnom zmysle slova, že proste to nadšenie, tá vášeň, zrazu sa udeje to, že ten mozog do toho dá absolútne iné neurodráhy, iné veci si začnete všímať a zrazu namiesto 2-3 možností, ktoré sa vám ukázali, vďaka tej vášni, vďaka tomu, že ten mozog je úplne naozaj inak aktivovaný,
tak zrazu uvidíte oveľa viac možností. Čiže naozaj toto je kľúčové, naozaj, čo dokonca fakt radí aj Tony Robbins, že neriešte hneď, nechoďte do toho, ako to máte zrealizovať. Dajte si ten cieľ, popíšte si ho, ale choďte do toho s tou vášňou, zapálte tam tú iskru v tom tíme, v sebe a potom nájdete oveľa viac možností. Počúvate Život na maximum. Podcast o tom, ako si vychutnať život na maximum. Tak a zároveň ale tá vášeň, ak ju človek má a oplýva ňou v danom momente pre danú situáciu, okrem toho, že vám ukáže mnohé možnosti, vám presne hovorí, ktorý je ten ďalší krok. Vy nemusíte mať naplánovanú celú cestu, ale mne sa to teraz deje v jednej veci. Dal som si nejaký cieľ a mne sa okamžite vyrolovali tie stratégie, ako to mám spraviť. Hej? A ja si od minulého týždňa tak idem na tej vlnke, že OK, že dobre a je to obrovský cieľ, ale mne vôbec nepríde, že je obrovský, mne príde brutálne uskutočniteľný a to je ešte zase podporené Andym, ktorý nám vie z času na čas tak akože hodiť takú udičku a to nám spravil vlastne pred rokom, hej, na začiatku minulého roku a nám dal napísať víziu vlastného života o 10 rokov a keď sme to dopísali, každý teda svoju víziu ku konkrétnemu dátumu plus 10 rokov, tak super, fasa, jak mi bude o 10 rokov dobre a potom nám dal takú otázočku, že OK, ako to spravíš za rok. A niekto by si povedal, že to je zákerné, niekto by si povedal, že to je motivačné. A ja som si toto sám sebe spravil uplynulý týždeň, kedy sme si mali plánovať nejaké postupnosti rastu svojho biznisu na 36 mesiacov. A ja som to začal robiť teda na tých skoro 36 mesiacov. A potom v procese, keď som to tvoril, hovorím, že a prečo by to nemohlo byť 30. júna budúceho roku? Že, za rok. Že však ako to by sa mohlo dať, že OK, tak... A to, čo to človeku spôsobí, je, že keby som to mal, že o 10 rokov, poviem to veľmi zjednodušene, o 10 rokov urobím takúto tržbu, tak budem 7 rokov prešlapovať na tom istom, kde som a potom tie 3 roky sa nejak začnem mobilizovať. Ale keď si to dám, že o rok, o 12 mesiacov, tak začnem riešiť tie spôsoby, OK, takže musím zmeniť niečo, čo robím teraz, lebo teraz to takú tržbu nemám. Čiže musím to začať robiť nejak inak. A to je presne tá vášeň, ktorú to v človeku spustí. A teraz je jedno, či je to pre taký, onaký, hen taký projekt. Ale keď to človek robí s vášňou, tak ja som presvedčený, že ľudia sú za to potom ochotní platiť, pretože to prináša nejakú hodnotu. Hej? A teraz premostím, čo sa týka, že OK, keď máš takýto nejaký cieľ a máš tam ten ráz, máš tam tú vášeň v tom a tak ďalej, a čo ti to dávať koniec koncov, keď si sám seba predstavíš o ten rok? Kým sa tam staneš? Akože ja v tomto... Na jednej strane mám chuti povedať, že ja budem ten istý človek a že proste žijem naplnený život. Akurát sa mi podaril ďalší cieľ, ktorý som si dal a viem, že ho viem splniť a OK, idem to učiť ďalších ľudí, ako sa to dá robiť, idem to replikovať pre ďalšie firmy a tak ďalej. A to vlastne prečo ja som začal podnikať všeobecne, je, aby som za minimálne rovnaké množstvo peňazí, ideálne samozrejme viac, mal viac času pre seba a svoju rodinu. Že to bol primárny zámer. A tým sa aj stávam, hej, že ak naplním tento cieľ, tak reálne ja mám 108 cieľov. Jedným z nich je, že minimálne 90 dní v roku trávim dovolenkou, pretože chcem. A mám zrátaný počet dní, ktoré som nepracoval tento rok a ešte sme len v júni. Takže... Ale ono si povedal kľúčovú vec a to je, že tým sa stávaš, čiže tým človekom. A tuto chcem poukázať presne to, že ten pilier rastu je extrémne dôležitý pre nás ľudí, pretože pre nás je dôležité to, kým sa staneme.
A čiže my si dokonca aj kupujeme veci, alebo robíme niektoré veci nielen kvôli emócií, ktorú tým získame, ale aj kým sa stávam. Napríklad, idem piec koláč, lebo chcem mať radosť, že rodina bude mať radosť, čiže získava nejakú emóciu, ale čo je ešte za tým? Ja chcem byť dobrou mamou alebo dobrou manželkou. Čiže naplňam si svoju vlastnú identitu vďaka tomu, čo urobím, to, čo prekleniem, kde sa posuniem a tak ďalej, tak si naplňam niečo, nejakú úlohu, nejakú svoju identitu vo svojom živote. My tých identít máme viac, nejakých tých úloh, hej? Ale za každou to úlohou máme ako keby niečo. Čiže aj ľudia si dokonca kupujú výrobky na základe toho. Kabelky, áno, napríklad. Auta. Že vlastne, keď si kúpite nejakú drahú kabelku, tak, ja neviem, naozaj extrémne drahú, nebudem menovať značky, tak vlastne žena si, teraz budem hovoriť o ženách, lebo kabelky, hej, a žena si ju kupuje, lebo keď si ju dá, keď si ju zoberie, tak sa cíti niekým. Každá žena za tým má nejak to iná, ale tá má tú identitu, že sa stáva, ja neviem, úspešnejšou. Každá to máme inak. Hej? Uznanie. Ako? Uznanie tam môže Uznanie, proste, ale my si vlastne vďaka tým veciam kupujeme tú identitu, kým sme. Hej? Alebo vďaka tomu koláču sa stávam dobrou mamou, vďaka kabelke, ktorú si kúpim, tak sa cítim úspešná žena, trebárs, ale hej, že ono to je krásne toto spoznať, že naozaj toto forma rastu, napredovania, kým sa chcem stať a vďaka čomu, tak je základným naozaj, ja si to volím povedať, pilierom skoro každého človeka. Súhlasím. A čak to je, že prečo si proste ľudia kupujú aj drahé autá a veci, hej? Ako to máte vy chlapi s autami? Hej? Ja úplne jednoducho. Ja viem, že musí byť matné, šedé. Akože už som videl aj o také do oranžová matné, tiež velice pekné. No to lepšie. GT63, akože fajn. 700 koní, dobre. Alebo potom červenúčke. To už je úplne... To už je aký, tam oranžové červené, to je v mojej mape sveta to lepšie. Hej, to je taký vtip, že aké je auto roka podľa magazínu Eva. Červené. Modré, presne. Hej, no, takže akože áno, je to tak, že akože ja to auto mám, že to bude za odmenu, ale mám vysnívané konkrétne vozidielko, ktoré bude parkovať u mňa. Už ho tam vidím, jak tam stojí, jak sa v ňom vozím, všetko sedí. A teraz, keby sme sa dopytovali, tak presne podľa mňa tam máš zadefinované to, OK, keď ho si dovolím. Asi radosť. Čo si tým náplní, hej? Nejakú emóciu a zároveň je tam ukryté aj to, kým sa stanem vo vnútornom svete, hej? A neviem, úspešný, alebo že som to zvládol. Proste je tam vždy tá identita. A toto, keď viete ako obchodník, toto, keď viete ako kolega, ako nadriadený, tak a viete krásne komunikovať na ľudí, hej? Lebo a vyzistiť ten váš kolega alebo podriadený, čo má za tým, kým sa chce stať, akou osobou, OK, a tým pádom viete tak, komunikovať. Ak zistím, kým sa ten človek chce stať mimo svojej služby a produktu, tak ja to viem prepojiť tomu človeku potom so svojou službou a produktom a môžem mu to predať, teraz to poviem akože odprezentovať tak, že tento produkt ho takým urobí v očiach iných alebo v jeho očiach. Skús povedať príklad. Napadá ti príklad nejaký? Kľudne, chcem sa stať úspešným človekom, tak pri telefóne, aute, oblečení, značka oblečenia sú to veľmi jednoduché atribúty, že toto oblečenie ťa spraví úspešným, hej? Pokiaľ nosíš takúto značku, to znamená, že si úspešný človek. Lebo to by si Vandrak nedal. A takýmto spôsobom. Potom zase je druhý extrém, že je veľká skupina, nazviem to, že veľmi bohatých ľudí, ktorí proste, keď prejdú okolo vás, tak netušíte, že vôbec majú peniaze, ale to už je taký, nazviem to, že zase iný životný štýl, ktorý proste, nazviem to, že aj tí bohatí ľudia sa delia na nejaké skupiny, ktorí to viac ukazujú, ktorí to menej ukazujú, že
Tak. Ale zase, oni za tým majú tú svoju identitu. Tak. Hej, že Som hravý chlapec. No. Hej, a ono to je krásne spoznať, že naozaj my sme ľudské bytosti a chceme sa niekým v živote byť, chceme mať ten zmysel života a keď máme ten zmysel života, tak tí piliere sú jednoducho naozaj poprepájané v tej streche, že keď mám zmysel života, tak viem, kým sa stávam a zase mi to naplňam si to tou láskou, tou blízkosťou, čiže naozaj to sú, tie piliere sa potom krásne prepájajú do jedného, do druhého a môže sa stať, že príde obdobie v živote, keď niektorých z tých pilierov nemáme naplnený, keď zistíme, že alebo možno opačne poviem to. A keď začneme byť v živote možno nešťastný, nespokojný, frustrovaný, proste čokoľvek, tak sa zamyslíme, či máme svoje základné piliere naplnené. Tak. Akým spôsobom si možno udržiavať tie jednotlivé piliere? Tak jednoducho, ten pilier, ktorý možno zistíme, že nám nefunguje tak, ako by sme chceli, že nám pokulháva, tak je venovať tam tú pozornosť. Bez toho to nejde. Pýtať sa, čo tam potrebujem, ako potrebujem, čo potrebujem robiť inak, lebo tým správne, keby som skonal v tej oblasti rovnako ako doteraz, tak asi sa to bude rovnako diať. Hej. To znamená venovať tam tú pozornosť a stále sa pýtať, OK, čo ma môžem urobiť možno inak. Ja neočakávam to od toho okolia, že okolia sa musí zmeniť, ale čo ja môžem urobiť inak na to, aby sa začali veci diať možno inak. Okay. To mi napadá. Ja to mám tak, že v zásade ja mám tie svoje piliere, poviem tak, že nie úplne na dennej, ale na nejakej mesačnej báze, týždennej báze rozplánované. Ale mne to veľmi pomáha si to udržiavať, že naozaj sa snažím víkendy nepracovať. V zásade to, že spolu pripravujeme večer podcast, deň dopredu, ako nahrávame, včera padlo na víkend, ak nahrávame v útorok, tak niekedy v nedeľu, niekedy v pondelok to dohadujeme. Ale mám to väčšinou tak, že OK, je to nejaká hodina, ale snažím sa to eliminovať, že nezasahujem. Viem, že počas toho týždňa prichádzam domov večer, neskôr, nevždy proste dceru stihnem, aj v tej diskusii s partnerkou už som skôr taký, ako nazvem to, že použitý. Takže potom tie víkendy, ona by ti vedela povedať, že no, poviem sa tvári, že keby sa ti tu nechcelo byť, lebo potom ten víkend na mňa má taký dojazd z toho celého týždňa, že sobota do obede to tak akože zberám, že kde vlastne som. A to je všetko bez alkoholu. Ale je to pre mňa, tá vyváženosť je práve v tom, že si to plánujem. Hej? Že na to, aby mi neušiel žiaden z tých pilierov, takže že sa mu nevenujem, tak naozaj si ich plánujem tak, aby mali nejaký harmonium. Že mám cieľoch to, že raz za kvartál ideme na nejaký predložený víkend aspoň, hej. Že raz ročne ideme na nejakú lyžovačku, raz k moru, hej. A takýmto spôsobom zase pri tom raste, že aké tréningy chcem absolvovať. Pri iných aktivitách tiež si to plánujem a to mne veľmi pomáha ako keby udržiavať tie piliere súbežne. Tak, ono teraz to definuje možno dať do tej všeobecnej roviny, čo ľudia môžu urobiť, je popísať si u seba, čo je pre vás dôležité, čo je pre vás v živote najdôležitejšie. Čiže popíšete si tie svoje vlastné piliere a to isté urobiť u partnera, u partnerky. A pozrieť sa na to, akým spôsobom si ich naplňate. Hej? Lebo keď ste v partnerstve a budete si to udržiavať len tým svojím spôsobom, tak jednoducho nemusí to byť v súlade s tým partnerom, s partnerkou. Čiže to je dôležité. Poprvé krok, definovať si to u seba. Po druhé, definovať si to spolu s partnerom, s partnerkou a potom následne to zladiť a to, čo si povedal, tým, keď to vieme, to máme definované, že pre nás je podstatne na naplňanie hodnoty, myslím si, láska. To, že ideme niekam, odcestujeme a tým pádom si to naplníme, tak a vieme, že to máme obidvaja tak super. Pokiaľ je to, že hodnotu láska si naplňame tým, že si raz do týždňa sadneme na gauč a budeme pozerať film, tak super. Len toto si potrebujeme, tie piliere základné si presne popísať na to, aby sme vedeli ich potom následne naplňať. Tak. Ako možno napraviť zanedbaný pilier? Čo mám vtedy robiť, keď sa mi niečo z tých 4 základných zbúra? Venovať tomu pozornosť.
tam bez toho to nejde. Neviem, či tam ešte ti napadá nejaký iný kľúč, ale proste dať tomu pozornosť. Pokiaľ máte dobre definované, tak ísť do toho v tou formou, OK, čo môžem urobiť ja. Nečakať na tú druhú stranu, na toho partnera, že čo, ale ísť OK. Alebo si znova porozprávať sa sám so sebou, alebo aj s tým partnerom OK. Alebo častokrát tie piliere sa nám môže trošičku jemne meniť, alebo ten spôsob ich naplňania sa môže zmeniť. To, čo pre nás bolo dôležité pred 5 rokmi, tak to teraz tak nemusí byť. Čiže keď nám nejaký pilier nefunguje, tak to možno znamená nie, že máme ho úplne zhodiť, ale jednoducho len potrebujeme možno iný stavebný materiál na to, aby sme ho mohli vybudovať. Takže len venovať pozornosť, zamyslieť sa, aký iný stavebný materiál možno potrebujeme na jeho vybudovanie a venovať ten pozornosť, zvýšenú pozornosť tedy. Tak, súhlasím, že tam treba dať zvýšenú pozornosť a držať slovo. Že keď si poviem, že toto sú pravidlá, poviem to tak, že tohto pilieru, tak ich dodržiavať. A teraz je jedno, či to je v partnerstve, v práci, kamarátstvách a tak ďalej, ale toto je asi kľúčové. A krok za krokom, hej, že tiež nemať očakávania, že z večera do rána to zrazu bude stať ten pilier, ale proste dlhodobo tomu venovať dlhodobo tomu venovať pozornosť. Ja som ti hovoril, že toto bude zábavný diel. Okay. A dlhodobo tomu venovať pozornosť. Teraz už sa z toho nevymotáme. Ja mám stále, som zase zostala zaseknutá z večera do rana. Dobre. Je naozaj, čo sa týka pilierov. A teraz ti pomôžem. Pomôžem ti tou poslednou otázkou. Ako si budovať piliere sám? Nie, premostím to do slušnej reči. Ale to tu máme pripravené, tú otázku, ja za to nemôžem. No, tak daj odpoveď, no, herec. Začať sám od seba. Proste, akože, venovať zvýšenú pozornosť. Poznať svoje potreby, venovať zvýšenú pozornosť. Ale nie, my sme o tom hovorili pri tej láske, hej, že sebaláska je začiatok toho. Akože, ak chcem tú lásku príjmať a dávať, tak musím sám seba mať rád takého, aký som. A pri počúvaní predošlých dielov, podcastov sme veľa času týmto trávili a hovorili sme o tom, ako si tú sebalásku budovať a akým spôsobom ju udržiavať. A toto je práve jedna z tých vecí. Na to, aby som cítil lásku, to bytostne neznamená, že musím žiť v nejakom partnerstve. Tak, ono je úplne v poriadku. Aj ten rast. Ktorýkoľvek z tých pilierov je v poriadku mať krátkodobo v nejakom útlme. Je to úplne OK, keď jednoducho vnímate, že teraz potrebujete dať ten fokus na to, aby tá stavba toho vášho života udržala sa, tak jednoducho viete, že niektorý vám pokulháva ten pilier, tak je úplne v poriadku venovať naozaj ten fokus, to dôležité. To máte, jak sa povie, pri renovácii budov. Jednoducho venujete sa tej časti, ktorá potrebuje tú zvýšenú pozornosť a bez toho to nejde. Počúvate Život na maximum. Výborné. Máme tu knižku a povedz nám o nej niečo. Ja vám predstavím autora a to je Robin Sharma a knižka sa volá Manifest každodenného hrdinu. Tak, kto pozná Robina Sharmu, tak by očakával možno úplne iný typ tej knižky. Ja mám od Robina Sharmu všetky knihy, toto je jeho najnovšia a už viem, že ináč má napísanú ďalšiu, takže už sa neviem teším. Dneska to dával akurát na Instagram. No, už dáva niekoľko, že už to bolo u editora a tak ďalej. Ale táto knižka je úplne iná v tom, že tu ide jednak svojim životným príbehom a ukazuje tam aj, aké sú pre neho životné piliere, čo je pre neho dôležité, ako sa v niektorých oblastiach svojich popasoval. Čiže je tam dosť aj autobiografických vecí, ale zároveň sú tam aj konkrétne návody. Kto ma poznáte, keď poviem, že mám tam veľa záložiek, tak mám tam veľa záložiek. Hej? A mám ju tak, že určite si ju chcem ešte minimálne jedenkrát prečítať, že je to knižka, ktorá ma veľmi milo prekvapila. Hoci je iná než tie predchádzajúce, tak naozaj je veľmi kvalitná. A pre tých externých poviem to, že naozaj sú na túto knižku veľmi, veľmi dobré referencie od veľa ľudí.
Tak, ja som si otvoril túto knižku na 13. kapitole. Že ma neprekvapuje, prečo 13. Ktoré názov je, že princíp VPVP pre väčší optimizmus. Vysvetlíme o chvíľu, čo je VPVP. Ale tuto z úvodu. Všetko okolo vás hlboko ovplyvňuje to, ako sa cítite, ako myslíte, tvoríte a pracujete. Všetko. Váš osobný ekosystém zahŕňa ľudí, s ktorými konverzujete, vplyvné osoby, ktoré sledujete, médiá, ktorým venujete pozornosť, knihy, ktoré čítate, jedlo, ktoré jete, nástroje, ktoré používate, dopravu, ktorou cestujete, miesto, kde žijete, priestory, ktoré navštívujete. Všetko spolu funguje, aby vás buď pozdvihlo k legendárnosti, alebo vás degradovalo k obyčajnosti. Čo ma privádza k princípu VPVP, vložte pozitivitu, vyberte pozitivitu. Tak. Idem si ju prečítať. Mám ju rok v poličke. Máš ju rok v poličke, dostal si ju k narodeninám odo mňa. Presne tak. Takže nastal správny čas. Je to naozaj vynikajúca knižka a dá sa prečítať niekoľkokrát. A tak ako tam písal, v podstate to, čo sme rozprávali, tá blízkosť je sila. Zase to zvedomil aj on tam, že aké je to extrémne dôležité dbať na jednotlivé tieto piliere svojho vlastného života. Takže veľmi doporučím. A kedy bude v Zlave? Tak a v Zlave na pantarej.sk bude v termíne 20. až 23.7.2023. Taký krásny dátum. 20 až 23, 2023. To si ľahko zapamätáte. Júla, tak. Takže fantázia. Ja si myslím, že 4 piliere šťastného života sme objasnili a potom, kto si vypočuje tento podcast, už nebude môcť namietať, že nevedel ako a nevedel čo. Takže ja pevne verím, že budeme stretávať proste šťastnejších ľudí okolo seba. Tak, ktorí majú piliere kvalitné, pevné a majú radostný život a vedú svoj život na maximum. Život na maximum vám prináša Daniela Rau, Jirguš Holéci a Podcast House v spolupráci s Pantarej.